Dobrý deň, takže zdravím. Tak chcem ukázať, ako funguje, ešte to nie je celkom hotové, ale aby ste mali predstavu, ako zoslabuje vlastne diamagnetikum, magnetické pole. Takže ukážem to asi názornejšie a posúďte potom sami. Takže teraz sú tu vlastne magnety sú v preklapacích zariadeniach, v časti preklapacích zariadení. Ukážem, že sú nastavené na odpudzovanie. No a opačné poly sa pritiahli. Čiže ešte raz. No, opačné poly sa pritiahli. Takže teraz vlastne dáme pyrolytický grafit, prilepím na jedno z preklapacích zariadení. Odpudzovanie funguje takisto a príťah tiež, ale už nie až tak. Čiže odpudzovanie funguje. Príťah je, ale už nie je taký silný ten príťah. Dobre. No. Teraz dáme medzi to olovo a bizmut, plus je tam nalepený ten pyrolytický grafit. Uvidíme, či to odpudzovanie bude fungovať. Odpudzovanie funguje. Nič sa nezmenilo v odpudzovaní. A teraz, či ten príťah bude fungovať. To je podstatné. Vidíte, je tu snaha ešte. Je tu snaha pritiahnuť sa, je tu snaha. Ale tie magnetické polia sú o mnoho zoslabené. Ešte to raz ukážem. Čiže odpudzovanie funguje bez problémov. Príťah je, ale vidíte, už je veľmi slabý. A to vlastne je podstata toho, aby sa tienilo vlastne magnetické pole opačných polov magnetov. Ešte tam chcem pridať pyrolytický, obyčajný grafit, platničku urobiť asi 2 mm z grafitu, zmiešam ho s lepidlom a urobím asi 2 mm platničku. No a uvidíme potom, či sa to ešte zoslabí. No a potom to všetko chcem dať docentovi Kaňuchovi, premerať a na vysokú školu nech zmerajú tie sily odpudzovania a príťahu, ale už takto je to zreteľné, že to funguje. Koľko, aké hodnoty namerajú, to už uvidí sa potom. Zatiaľ toľko. Ďakujem. Majte sa. Takže záver k tomu celému zatiaľ je taký, že magnetické polia sa zoslabujú pri ťahu, odpudivosti ale nie. Odpudzujú sa rovnako magnety, neviem, či aj nie trochu viac. To ale už ukážu až merania, takú presnú ruku ja nemám, aby som to vycítil. Ale jednoznačne príťah sa zoslabuje. Príťah opačných polí magnetov
sa zoslabuje, čiže tienenie bude efektívne, v akom pomere a aké materiály sa budú na to používať alebo dajú použiť, teda to sa uvidí časom. Všetko, no ako som povedal, odovzdám jednotlivé veci docentovi Kaňuchovi a potom nech to zmerajú na vysokej škole. Takže zatiaľ toľko a keď budem mať hotovú tú platničku z grafitu, tak ešte to vyskúšam raz a snad sa to ešte zoslabí a bude to ešte lepšie. Čiže teraz je to tak asi na 85 až 90%. Ten príťah zoslabený. 80 až 90, 85 až 90% zoslabený ten príťah. Odpudivosť zostala stále tá istá, takže takto to vyzerá. No a uvidíme, čo bude ďalej. Zatiaľ toľko, majte sa.